Vitaj doma. U čudného strýka. Ahoj, ty budeš určite Luis. Aká bola cesta? Sa dejú záhadné veci. Ty máš veľa hodín. No, to koľko je veľa, je vec osobného názoru. Tu je to úplne iné. Si v úplnom bezpečí. No! Takže ty si čarodejník? Čo je to nekromancia? Isaac Izak je veľmi nebezpečný a má nesmierne veľkú moc. Tajomstvo domu s hodinami. Už čoskoro na Jojke.